Vítam vás pri jednom novom videu, dnes je to video opäť z Minecraftu, ale prvýkrát z The Hiveu, pretože si ideme zahrať Dead Running. A ideme znovu takú trošku challenge. Ideme No Feather Challenge, čo bude znovu opäť ťažká challenge, jak na TNT runoch, bohužiaľ. Môj cieľ je byť 3x prvý, keďže vidíte, že mám level 32, čo je najviac, aký som mal kedy na hociakej minihre. Inak celkom, ja by som si reálne radšej zahral napríklad The Hive, ale že na Jave, lebo to je proste lepšie. Celý čas som hrával na Bedrocku a chcel som vždycky hrať Javu. Dostal som počítač, môžem hrať Javu. Polovina servera sa zruší, polovina je zase neaktívnych. Ale aspoň, že ten Bedrock nejak sa o to starajú, lebo fakt tá Java vyzerá v poslednej dobe, ako keby je 10 rokov pozadu. OK, aha. Tak už by som to možno aj že použil. Pekne, takže prvá hra rovno strátená. OK, mapa toka je toto je najlepšia mapa. Tuto mám presne vypočítané, kde mám presne presnúť topierko a jak, čo a jak, proste všetko. Do bodky mám vypočítané. Prosím, už to stláč. Dobre, tuto začína moja šanca, lebo tu idem takto. Čo ti dáva? Easy. Prvá hra splnená. Toto ťažko vyhrám, keď sú tu 2,75-koví. Neviem, kde je 3/4 ľudí. Neviem, jak to zjavil tento. To je fakt taký idiot, prostý postih. Skull je že vraj najlepšia mapa. Jak hovorí každý, pritom je to najkračšia, asi aj najstaršia a najškrajšia reálne. Teraz je to šanca. Ja som to... Čo? Čo ma zabilo? Terminál proste. Druhá najlepšia mapa hneď po Skull vyhrala. Druhá. Ešte k tomu túto bezpierka, kamo. Teraz sa použijem. Kam som sa dostal? Dobre svietím. To čo sa mi pustilo? Čo ti, ja som vstúpil do backroom z môjho počítaču. Nevadí. Táto hra nám iba kúsok nevyšla. Ty, ale tak vieš čo, zase Skull? Back in Skull? Nevšimol som si už iba tretíkrát za tento čas, čo hrám.